Pochválený buď Ježiš Kristus. To dnešné Božie slovo ma inšpiruje k takým trom myšlienkám. Čo je to nebeské kráľovstvo? Tak ako to sme, každý jeden z nás a myslím cez deň aspoň jeden Oče náš pomodli. Je tak? No a čo je v tom kráľovstve? Príď kráľovstvo tvoje. Vieme, o čo prosíme? Čo si predstavujeme pod tým Božím kráľovstvom? Prvá vec, je to spojené s Bohom. A všetko, čo je spojené s Bohom, je tajomstvo. Lebo Boh je skutočnosť, ktorá nás nekonečne prevyšuje a nikdy túto skutočnosť celosti nepochopíme. Len sme schopní objavovať isté skutočnosti a tak vstupovať do tohto tajomstva. Tým najväčším tajomstvom teda je Boh. A čím viacej vstupujeme do vzťahu s Bohom, tým viacej nás to naplňa. To oni sú rôzne predstavy s tým Božím kráľovstvom. Veľmi často to spájame, že Božie kráľovstvo je niečo, čo pochopíme, alebo čo nás čaká, keď zomrieme, teda po smrti. Na druhej strane mnohí to pojom kráľovstvo, teda ako dáka moc, dáke vládnutie, spájajú skutočnosťou, že tu na zemi, my, ktorí sme kresťania, máme budovať kráľovstvo, alebo usporiadať pozemské reality tak, aby boli v súlade s Božími požiadavkami. Ale čo nám hovorí písmo? Znovu pred nás stavia otázky. Evanjeliách sa hovorí, kráľovstvo Božie už prichádza. Teda nie je niečo, čo bude po, ale čo je tu. Ak nebudete ako deti, nevôjdete do Božieho kráľovstva. Lukáš hovorí, Božie kráľovstvo je medzi vami. Môžeme to chápať tak, že to Božie kráľovstvo je vytváranie priestoru v našom srdci pre Boha. Teda Boh sa stáva skutočnosťou nášho života a naopak, my sa stávame súčasťou Boha, ktorý je v nás. A teda čím viacej vnikáme do Boha, čím viacej je Boh v našich srdciach, tým viacej poznávame Boha, stále zdôrazňujem čiastočne, a tým sa mení kvalita a hodnota nášho života. A v tomto Matúšovom evanjeliu Ježiš hovorí, to Božie kráľovstvo sa podobá pokladu, podobá sa vzácnej perle. A tieto dve podobenstva majú rovnaký scénar. Nájsť, ísť, predať, kúpiť. Ale predsa je v tých dvoch podobenstvách
aj keď sú veľmi podobné, je tam jeden podstatný rozdiel. Ten poklad, on ho nájde. Nehľadá, ale nájde. Má šťastie. Tak ako keď má niekto šťastie, že vyhrá v športke alebo v lote, náhodou má šťastie. Ten druhý, ten kupec, on pracuje, lebo predávať, objavovať perly je jeho živobytie, je jeho práca. Teda on hľadá. A keď nájde to najcennejšie, je to výsledok jeho úsilia. Vlastne tieto dve podobenstva ako keby ukazovali také dve cesty, ktoré nás vedú k objavovaniu Božieho kráľovstva. Tá prvá nezáleží od nás, tá je mimo nás. Zrazu niekto niečo objaví a jeho život sa zmení. Poznám viacero ľudí, ktorí v živote o Bohu nepočuli. Stačila jedna návšteva, zo zvedavosti vstúpil do kostola. A ten, ktorý v živote nepočul o Bohu, z toho kostola vyšiel ako druhý iný človek a stal sa kňazom. Nehľadal, ale našiel. Tá druhá, to by som povedal, to taká cesta hľadania väčšiny z nás. Tým, že čítame Božie slovo, že sa modlíme, že študujeme, tak objavujeme Boha. Objavujeme to Božie kráľovstvo. A pri tomto hľadaní zrazu objavíme niečo nové, niečo nádherné, čo nás posunie oveľa bližšie v tom vzťahu ja a Boh. Teda je to výsledok tej spolupráce, mojej práce a Božej milosti. A potom je tu tretia vec. Jeden aj druhý predá všetko, čo má, aby získal tú najväčšiu hodnotu. A keď ju získa, tak má čo? Radosť. Naplní ho veľká radosť. A to je výzva pre každého jedného z nás. Aby sme sa tak zamysleli nad hodnotami v našom živote, aby sme vedeli zvážiť, čo je podstatné pre náš život, čo je nepodstatné, čo je dôležité a čo je najdôležitejšie. A nebáť sa toho, že keď preto najväčšie bohatstvo, keď obetujeme alebo sa zriekneme niektorých tých menších bohatstiev, tých vzácnych perál, ktoré máme, ale ktoré to svojou krásou tá najväčšia perla prevýši, tak znovu sa dostávame k tomu, čo nás má naplňať. Radosť z objavenia. No a ak hľadáme Božie kráľovstvo, ak prehlbujeme svoj vzťah s Bohom, a vždy, keď objavíme niečo nové, tak nás to naplňa novou radosťou a novým šťastím. Takže prajem každému z nás, aby sme sa nebáli hľadať, keď niečo nové nájdeme, myslím vzťahu k Bohu, aby sme sa nebáli zrieknúť niečoho,
čo nás od toho bohatstva vzdialuje. Prijali to a potom sa radovali a tešili z toho, že sme znovu vytvorili taký bližší vzťah ja a Boh. Amen.